Ako definujeme silový tréning? Veľmi často je tento pojem metúci a silový tréning je označovaná aj aktivita, ktorá s tým nemá nič spoločné. Silový tréning je v podstate posilňovanie alebo tréning so záťažou v intenzite povedzme 75 až 80%, čiže s váhou, s ktorou vieme vykonať 10 a menej opakovaní. A je to vlastne naše maximálne úsilie. Všetko, čo je nad, už nie je považované za silový tréning a nemôžu z tejto činnosti vyplynúť až tak veľké benefity ako v prípade silového tréningu. Silový tréning veľmi dobre pôsobí na našu hormonálnu stránku tela, na mineralizáciu a anatomický tvar kosti, ich štruktúry, na silu väzov, klbov, taktiež aj na adekvátnu hypertrofiu a na dostatok svalovej hmoty, ktorá nám zvyšuje bazálny metabolizmus a je jedným z faktorov nášho zdravia.